Ahojte ľudia, toto je netradičné video, ale už tu ide aká krabica. Ideme sa porozprávať o guličkovke P22. Je to guličkovka úplne s príjemným... Jasne, že nie je nabitá. A ja som si prikúpil pár špecialít. Vrátko guličkovú. To je zatvorené. A krabica, po ktorej už som tu strelil, hej, ide to po zlentu. Napustený počítač. Hej, dostane sa nejako takto tu niekde, neviem kde. A dostanete k tomu ešte extra zásobník, jak si to prikúpite, a ešte k tomu dostanete veľa zaujímavých vecí. Ja som si hlavnú vec musel prikúpiť zásobník a guličkovky. Guličky, nie guličkovky. Nemyslím zbrane, ale myslím naozaj. Táto guličkovka je o mnoho toho, je naozaj špeciálna, lebo to proste sa nedá. Prepáčte, nechol som musel niečo urobiť. A tá guličkovka není zlá, teraz si dám na mňa lampičku. Je to strašne ľahké, je to príjemne držať a kebyže sa pýtate, že Lukáš, kde sa to otvára, jasné, že nie je tu tá vec, ale budete musieť toto. A mám zásobník už. A je to naozaj príjemné. Tá guličkovka je naozaj silná. Idem si vystreliť z jednou do krabice. Idem si to nabiť. Takéto, nie sú to kovové, samozrejme, lebo nepotrebujem nikomu ubližiť na zdravie. Ale je to takáto, zaostrí sa. Ja to nasvietím na to. Počkajte. Je to takáto biela gulička, hej teraz. Je to proste biela normálna gulička, čo by sa zdalo samozrejme čakať. A mne sa to vkladá takto. P22 je naozaj silná, ale strašne dobrá na chytanie. Príjemné. To bol ten výstrel a musím byť samozrejme pre ňu. Už som tu a dal som ho späť a idem si to zatvoriť. Je to plná vraca. Inak hej, takto vypadá zásobník blízka. Hej, tuto sa vkladajú. Už neviem, čo mám ďalej povedať, ale počúvajte ten zvuk, hej. To bude chvíľku ASMR. A tak no. Je to dobré a strašne aj dobré, naozaj je to výborné. A idem tu zavolať ďalšieho youtubera, je to môj otec. Hej, mám youtubera otca. On vraví o naozajstných, ja idem vraviť o tejto airsoftke, keď sa dozviem viac. Takže, tak, ahojte.